Radio Antena Rock. Antena Rock. Karol, počkaj, Karol Zajac ide, legenda breakdance. Dáš mu druhú Karol, šancu? Karol, prosím ťa, ukáž jednu túto, normálne jednu. Poprosíme, jednu Karol. Jednu týčku, jedno šplhanie. Pozdravujem ťa. Dám si tú kávu, máte tú kávu? Jasné, poď sem, Karol, však daj nám čo. Ale musíš nám ukázať jedno sklo, dobre, jedno sklo. Ale teraz. Jasné. Teraz už to točíme. Ukáž jedno sklo, že otvoríš ochrana, že to sklo. S mliekom? To je bomba. Potlesk poprosím, potlesk. Sci-fi. Sci-fi, áno, áno. Toto je jediné súcisko. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.